Ahoj, ak ma ešte nepoznáte, tak som Hanka z projektu Hriankine príručky. Pomáham maturantom a stredoškolákom s maturitou zo slovenčiny a literatúry vďaka 3 príručkám. Maturitúre, slohátoru a chronolitu. Toto video je len rýchle zhrnutie deja v tomto diele, no nezabúdaj, že na maturitu budeš potrebovať komplexnejšie vedomosti. Ak chceš vedieť viac o dielach, mrkni na stránku, ktorú nájdeš na mojom Instagrame, ale aj tu v popise videa na maturitúru. Potrebuješ lepšie porozumieť literárnym dielam? Čekni chronolit. A čo tak písanie slohov? Robí ti to problém? Vyrieši ho slohátor. Dobre, dosť bolo reklamnej úputavky. Poďme na video. Poďme teraz na niečo z totalitnej literatúry. Konkrétne z obdobia snahy o zachovanie autorskej identity. Čiže niekedy tesne pred rokom 1968, kedy na chvíľku prišlo k oslobodeniu obmedzení v Československu a autori mohli slobodne písať. Je to tady! Dobrá práce, přátelé. Tento dej bude trošku chaotický a zacestujeme si v čase. Takže pri maturite, kamoši, prvé čo poviete bude, že ide o retrospektívu v retrospektíve. A nevyberajte si tento štýl písania na maturite ako ja. OK, takže začíname tým, že pozorujeme Zitu, ako v roku 1952 húpe dieťa a počúva zinscenovaný súdny proces s Majerským. Zatiaľ nevieme, kto to je, ale novolenovským štýlom skáčeme do času SMP, februára 1945. V bunkri, nedaleko Radotína, pozorujeme skupinku partizánov, ako sa snažia skrývať pred nemeckými vojakmi. Joža ale už pár dní bolia oči, asi zahnisenie alebo nejaká infekcia, a chce ísť do dediny, aby našiel pomoc. Mišo Černek, veliteľ ich dočasnej jednotky, mu to ale zakáže, pretože v dedine má manželku a dieťa a snaží sa ich chrániť. Nejako podvedome tuší, že by Majerský sa skryl práve u nich, čož by z jeho ženy spravilo kolaborantku, po prípade už len samotné nájdenie partizána v dedine by spôsobilo problémy. Jožo ale neposlúchne a nakoniec sa do tej dediny vyberie. Zaklope na náhodné dvere, ktoré otvorí už nie tak úplne náhodná žena, Zita Černeková. Čo teraz? Zita sa teda odmäkčí, schová ho u nej v spálni a rozhodne sa, že mu pripraví omeletu, keď ona už dovečerala. Pozor, to bude dôležité. Začne teda kuchtiť a pritom si hompála dieťa v kolísku. Keď tu zrazu počuje dupanie vojenských čížien pred svojimi dverami a ukáže sa, že zvuk kolísky prilákal Nemcov na obhliadku. Posadia sa teda v Zitinej kuchyni a spustia urážky a zastrašovanie. Zita sa snaží tváriť nenápadne, no keď si uvedomí, že na podlahe sú blatové otlačky topánok, vedúce do jeho spálne, a zároveň práve pripravila omeletu chlapskej veľkosti, v podstate pre nikoho, zhrozí sa. V rámci svojej nenápadnosti si teda sadne za stôl a pustí sa do omelety, počúvajúc urážky vojakov. Gramatická, alebo teda skôr morfologická odbočka. Slovo počúvajúc je špeciálny tvar slovesa. Je to plnovýznamové sloveso v tvare... A správna odpoveď je prechodníka. Do tejto kategórie patria slovesá končiace na úc. OK, poďme späť. Okrem urážok patriacich jej, prídu vojaci po vyhrážku, že by chceli svojim darom v podobe potreby číslo 1 pokrstiť dieťa. Tento stres zdále už neznesie a zvolá: Majerský, ratuj! A on vybehne okno. A síce sa mu podarí pripraviť o život pár nemeckých vojakov, chytia ho. Máme tu však ale aj ďalšiu hĺbšiu retrospektívu, dejovo počas nemeckej návštevy, kde sa dozvedáme o predošlých stykoch Zity a Majerského. Keď bola mladšia, tak u neho na statku s mamou slúžila. Pomáhali v kuchyni a okrem oparu z trúby na pečenie sa statkom niesol aj opar lásky medzi týmito dvomi mladými ľuďmi. Ich krátke chodenie skončilo ale ako nepríjemné Tinder rande, kde ju nabúchal ako ženáč a zbavil sa jej. Nakoniec sa vraciame do roku 1952, kde už Mišo Černek doma počúva so Zitou daný proces. Nakoniec svedčil pre aj proti Majerskému, no zohľadnili a do nahrávky pustili len čas, kde hovorí o veciach v neprospech Majerského. Samozrejme pripomína, že toto bol len naozaj základ toho, čo sa v tom diele stalo, a nepovedali sme si napríklad, prečo sa toto dielo Alfonsa Bednára považuje za výnimočné oproti iným dielam z obdobia SMP? Často sa na maturite pýtajú, pod akým kvetom Zita sedela na začiatku diela. Aký to bol? Ako sa Majerský počas jej služby u neho na statku Zity po otehotnení zbavil? Koľko nakoniec mali deti manželia Černekovci? Bývala aj láska Johna. Chórnik.